vás vítám u nového videa, dneska tu mám nového hostiteľa. Dobrý deň. Dobrý deň. Dneska budeme otvárať pekosy. Začneme mojimi kartičkami. A je to celkom dosť dobrý hráč, pozrime, vidíte? Je to dosť dobrý hráč. Poďte teraz. Takže teraz máme vlastne také, proste, jak boli majstrovstvá sveta klubov, tak máme také kartičky teraz, takže zaujímavé. No a toto je Lišková kartička. To je moja, Frimpong, alebo jo, Frimpong, Pimpong. Ešte v Leverkuseni. Ja tu mám českú národnosť. Patrik Šikborci. A ešte dvaja, počkej, kto to je? Florian Wirtz. A kto tam je? Či bolo? Florian Wirtz. Neviem. Nejaký Gela, alebo Lela. Gela, what the fuck. Ok, toto je Lang a Bakayoko. Vidíme? Lang a Bakayoko. Ne. Ja mám celkom nič. No, celkom dosť nič, brat. OK, tak Stones a Gvardiol, čiže obrana Man City, 2. Ja tu mám dosť silnú vec, ale Trent už prestúpil. Trent už prestúpil, brat. Ono to je vlastne vyrobené ešte predtým, ako boli tieto prestupáky. OK, Di Marco a Bastoni, borci. Mím teda. Ešte OK. Kámo, tieto balíčky sú celkom nabúchané, borci. Ja tu mám Bastoni a Čerby a Pavard. Celkom slušné. Puta. No a tu je Griezmann a Alvarez. Hej, dobre. Ja tu mám stredopol a teda útok Atletika Madrid. Ty vole. Kámo, ty si nejaké kopírant, ja to mám Griezmanna a Alvarez a ty máš koho? Sorlota, Koreu a ďalšie, neviem nejaký Lino. Sorlot. Hej. Lino, OK. Oh, nice. Tak Gabriel z Arsenalu a aj Saliba. Borci. Dosť dobré. Borci, ja tu mám nopačskú vec celkom. No, asi tak, no. Kámo, tak to je, Musiala Kimmich. Čo ti dáva? Borci, Ja tu mám obranu Bayernu Mníchov. Vole, čo ti dáva, borci? Barreiro a Carreras, borci. Ešte není v Reále ten Carreras, takže takom dosť divné, ale OK. No nie je to divné, lebo je to predtým OK. Amo, čo ti dáva? Ja tu mám útok PSV. Čo ti dáva, kámo? Tak to som dobre pekol. Foden a Haaland, chalani. Foden a Haaland. Čo ti dáva? Kámo, tak to si dáš. Ja tu mám teraz docela tiež zabíjačku, ako borci. Ty vole, čo ti dáva? Ale to je, ty si, počkaj, ty máš normálne celý tým z Liverpoolu, ty vole. No, ja to mám celkom v pohode u duo. Thuram a Martinez, že sú v pohode. Thuram a Martinez. Chalani. Ja sa predávam k Adamovým a mám tu Inter. Kamo, borci, dneska som si objednal na GoGo Shop barcelonský dres. Keby ste nepozerali ste Mixaka, tak keď si to kúpite tam, tak je tam zľavý kód. Môžete použiť sa ako 15. No a ja tu mám Rafinhu a Ferrana Torresa. Dneska som si kúpil Lamine Yamal, takže celkom blbé, ale... Ja tu mám tiež Barcelonu. Čo ti dáva? Je tam Yamal? Nie, nikam. Ja na to úplne poplitol, že tam bol ten Daniel vo biele vlasy. Tak ja si myslel, že proste Lamine Yamal. Konate a Van Dijk, borci. Ja tu mám celkom akú hviezdnu trojicu. Sice jeden je flop, ale tí dva sú brutálni. Ktorý je flop? Ten Hazard? Havard. A Odegaard nie... Ja tu mám najhoršie, čo môže byť. Fenerbahce, nie. No neviem, to je jedno. Ben Rohmade a Varga, OK, tak to je dosť dobrý mid. NPCčku.
Písičko, asi tak nejak. Ja tu mám celkom ako dosť OP vec a to je Bayern Mníchov. Aj keď je to zase Sané, ale ten prestúpil už. Do Galatasaray, tuším. Hej. Borci, ja tam mám Artugugu. OK. Z Benfiky a je tu Di Maria, čo je aspoň nejaký porádny hráč, bro. Vidíte? Ako chcete vidieť, tak ja tu mám stred zálohy Benfica Lisabon. NPCčko, borci, toto je NPCčko. Ani to nemusím čítať, borci. Ja tu mám zase ako dosť zabíjačku. Vieš, ak si hovoril, že ty máš fault na Haalanda? Tak ja mám De Bruyne a ďalších troch. Dvoch. Tak dvoch. Vých a Vlahovič, borci. Ako? No, to je presne to isté. Ja mám Juventus. Oh yes! Yes! Dneska som si, jak som povedal, dneska som si kúpil Lamine Jamala a je tu Lewandowski a Jamal. Yes, ešte mi padol. Kam Ja to je tu zatiaľ mám. najlepšia kartička, to je zatiaľ najlepšia kartička Jamala. Ja tu zatiaľ mám OK. ako celkom rivalov Barci. Real Madrid. Čo ti dáva? No. Bellingham. Čuma. Kamavinga a Valverde. Ty vole, kamo, to sú ktoré. Ty, ale ja tu mám Salaha Diaza, takže plne za mňa dosť dobré. Na poslednú si počkaj. Ja tu mám Arsenal, útok. Ako vidíte, je tu Trossard, Gabriel Jesus a Gabriel Martinelli. OK, Debry a Bisek, to nemusím komentovať. Ja tiež toto nemusím moc komentovať. Celkom na prd. Ty čo má za karty? Celkom na prd. Kamo, ty čo má za karty? No úplne iné, pozri. Ja. My máme dvojky a ja mám trojky. Tak ja som to nekomentoval, čo to mám za zlých hráčov. Ty máš aj, vidíš ten styl, aký máš aj trošku iný? Aj. Tak poď. Depal a Gallagher. No ja tu mám Atletico Madrid. OK, to je škoda. Tapsoba a tá, ktorý myslím, že prestúpil. Mi sa zdá? Ja tu mám Olympique Marseille. Celkom také čo. Čiže brácho. Reinders a Fofana. Nemusím ani komentovať, borci. Ja tu mám AC Milano. Celkom dobré. Borci, Eder Milton a Ridiger sú veľmi nadšení. A teraz, ako ja fanúšik Real Madrid, som mega nadšený. Normálne pozerajte. Tak to je najlepší pekos. To je najlepšie. Ale u mňa je najlepší Jamal. Daj si to sem. Takže zatiaľ Daj si to na druhý. Zatiaľ celkom veľmi kvalitné peky. Teraz tu máme top class. Obidvaja po jednom. Obidvaja. Čiže otvárame balíček. Dúfam, že to uvidíte, je to z boku. Nepozerám sa. Okay. Začíname. Je tu Brahim Diaz. Takže celkom na nič. Celkom na nič. Thomas Müller, hej. Akože celkom pohode. Kyle Walker. Hej. Celkom flop. Rodrigo de Paul. Borci. Ja som na to neukázal, borci. OK, Morata, borci. Morata, OK? Ty vole, čo ti dáva? Kúkaj, kámo, tak to ide do obu. Počkaj, ale to je moja. Nie, to je moje. Ja, to je, to je. Moja, to je moja. OK, Otamendi, borci. Co dobré. Ty kár, ale to vyzerá coolovo, kámo, to som ti dobril. Kámo, to by som chcel. A teraz? Zameníme to? Lebo tieto dve kartičky Môžeme, by som chcel, ty kokso. OK, Demi. Čiže celkom dosť pekná kartička. A je tu McAllister, úplne, že krásna chalani. Borci. A teraz je na radu Ríško. Chalani, nebojte sa, budú to aj limitky, takže uvidíte dobré pekosy. Takže to mám pripravené. Limitky. Takže Všetky sú skoro moje, okrem tých posledných. ja tu mám Leora Saného. Potom tu mám... To neviem, kto je. To je Fratesi. Tam sa mega teším na tieto balíčky pekosy, kámo. A potom to je
Filofónem, čo je celkom dobré. Borci, ináč ešte by som vám chcel ukázať moju borcovinku, čo mám v albube. Je to, nepoviem, alebo vieš čo, dozviete sa na konci videa. Keď to chcete vidieť, tak sa pozrite na konci videa, uvidíte to a ty môžeš pokračovať. Ja tu mám hráča, ktorý si dosť dobre pamätám, keď sme hrali s Adamom. Squad Brother Showdown a je to Ayman Jaha. Čo ti dáva? Potom tu máme Lionel Messi. Kamu, tak to chcem, borci, to chcem. Potom tu mám, To chcete by sa dal. povedať, že ďalšiu borcovinku McAllistera. Ok, ale tak to nevyzerá tak dobrý ten design. Ale to je vinár, ako. To Koľko? vyzerá ako byť Diago Jota. No, tak asi Ten tak design. nejak. A potom keby tu tu niekto- mám keby tu padol- Harryho Kanea. Keby tu padol Diego Jota, kamu, tak borci... Klobouček dole. Potom tu máme Ty vole! znova Real Madrid. Kamu, ale tak to by vyzerá dosť dobre. Borci, teraz ideme opening, Pekos. Vidíte to? Opening. Čo si dáva, bro, na začiatku? Borci... Kto to je vlastne? McAllister, McAllister. No, celkom máme na ňu dneska šťastie. Okay. Kámo! Čo ti dáva? Potom si... Ešte, že to je Počkajte. moje, kámo, to by som ti nezamenil ani v živote. Adam, ale to je moje. Ne, Ja, to, je tvoje. to je moje. Čo ti dám? Chlani kunde. Chlani to. Úplne mega cool. OK, to je Sorlot. OK, vidíte? Sorlot. No, zase blbosť. OK. Je tu bastony. A chalani, toto je konečná. Toto je strašne dobré, chalani. Takže to je jak limitka, borci. To je ešte možno lepšie než limitka. No, o dosť zacnejšie. To Tak, sú najvzácnejšie karty, aké môžeš dostať. Ty vole. Ešte idem ja? Či... A ešte ideš ty. Ne. Kámo, keď mi padne ešte, prosím, ešte jednu limitku, takú dobrú, lepšiu. To je ako docela malá šanca na to. Jako ja. Ty vole, ale nie je špatné. Okay. Barela, Nikol. Barela. A musíme to už chalani trošku v rýchlosti, lebo... Cheating! Ty Henry? Hato? Borci, a toto je normálne cheating. Titán, chalani, nejaký titán, ty vole. Marquinhos. Boniface, no ani nemusím ukazovať, lebo to je debil. Depal, borci. No, ten nám už padol po druhé. Blbosť, to je nejaká blbosť, ok. Gabia nejaký. No, tak Tak ja dorobím to. ideš ďalšia. Shit, kámo. Ďalšia? Ne, ale nie je to taká, ale je to asi limitka. Asi limitka. Asi. Tak dáme to nakoniec. Ne, tak to nie je limitka, GG. Kámo, ale je to ikona. Počkaj. Van Nistelrooy. Tak to je mega rare. Tak to je rare tiež. Ty káro, dobre, jaká. Ja to mám rare vec. OK, sa ne? To je docela rare. Akože je to akože z tých pekov z toho oného. Dominátor nejaký? Tam musíme ukazovať. Počkaj, toto sú tie limity. Potom tu máme hráča z Botafogo. No tam musíme ukazovať to nejaký vôbec. OK, tu je nejaký Taremi. To vám môžem ukázať. To viem, kto. A Lenglet. Poď, teraz ideš. Nič extra, barci. Nič extra dneska. No, až na tie tvoje. Až na tie bombičky, čo tam sú. Ja. Hej. Ty vole, hlavne nech ti nepadne nejaká limitka. Alebo nech padne, lebo potom Ty budeš rád vlastne. budem rád. Borci! Ďalšia dosť dobrá. Celkom dosť rare. Slnečko. OK, tak to nič. To je nič, proste Frankfurt. Kamo, prečo mi padne Frankfurt logo a za tým padne týpek, ktorý sa volá Bohoja a je tiež z Frankfurtu. OK. Al-Khaberi, alebo čo to je? Neviem, dobrý citát. Nagalo. Nejaký. Shit, brácho. Griezmann, borci. Tak. Čiže ďalšia dosť dobrá. A teraz, toto je Adamovi karty. No, to moje, borci. Z ním ja. To za svoje, borci. A ja. Nič. Jaj, už sa teším na tie limitky, borci, už sa teším.
Dobre. To, ja už ich zoberem. Takže tuto je nejaký, proste najviac random hráč, aký existuje pomaly na svete. 4, 5, 6, 8 kartiček, takže každý má 4. Tuto je potom ďalší randomák, ktorého nikto nepozná. A volá sa nejaký Nadir. No. Potom tu mám Olympique Marseille. Tu máš, Ríška, potom ešte limitky. Ok. Tieto sú tvoje, hej? Ja to sú tu mám potom staré logo, či nové, neviem, jak to je. To je asi nové, to je nové. Hej, to je nové. To je nové. Potom tu mám... Janko bude rád. Uka? Dobre. Ty vole, kámo, tak to je coolové. Ty vole, kámo, A tak máme tu ďalšiu bombičku. Jamal Musiala. Yes, kámo, ale ten sa vrátil, myslím. Hej, už som vrátil. Kámo, ale ten je úplne rainbow, kámo, WTF. Dobre, To je vzácnejšie, ty kokos. ideme na ďalší balíček. Kámo, musíme to rýchlo dorobiť, lebo už je 16 minút, ja to vydržím max 20 minút. Dobre, ja tu mám potom toto. Nejaký randomák úplne. Znova mám tu brankára. Leken. Potom tu máme Beraldo. To nič. Beraldo. Jaj? Potom tu mám, ako má Adam, Titán. Ok. Čo je? To kto je? Neviem, ako sa to nomre. A potom tu mám Kulusevského. Tá, dobre. To vyzerá. A posledný je Leroy Sané. To si už mal? Mal. No, tak to je celkom napred. Ale počkaj. Mal si to v limitkách? Ale ja som mal iné. Jo, tak to je aspoň zase. Ja mal ten vanný story. Ďalší Pekos. Počkaj, ty kde máš album? Ja ho mám niekde inde potom. Máme tu najskôr Sarlota, či Simeone. Keď už otvorím, ok? Potom tu máme ďalšie randomáka, to nemusím ukazovať. Potom tu máme Oscar Højlund. Chápeš, normálne brat Rasmusa Højlunda. A potom tu máme Grimaldo. Počkaj, pozor, niečo. Kde som mal limitky? Potom tu máme dosť dobrého hráča, Declan Rice. Tu, Ríško, potom tu máš. Okay. Videl som tam niečo dobré, takže... Ty vole! Toto je Schneider. Ty uka. Schneider, chápeš? Čo ti dáva, kámo? To je jak ten môj vanný stoloraj. Hej. Toto. Toto? To nie sú limitky. Počkaj, to už som všetko otvoril asi. Áno, ale ja som ti otvoril toto. Dobre, takže... Takže to nie sú limitky. Takže máme tu ešte posledný Pekos a ideme na limitky. No, domák. Máme tu Gonzala Ramosa, aj keď je to celkom nič. Potom Bradley. Ale tu kartičky sú dosť dobré. Jo! Ty vole. Uka. Neviem, čo to je. Yes! Mario Götze. Čo ti dáva tak týpek to pekol? A Adam bude veľmi rád, lebo som mu pozrite, čo pekol. Kam to je Rafinha. A jo, Rafinha. Kámo, tak to je duplikátne dobré, kámo, že to je Barcelona. Keby to bolo Jamal. A potom tu mám nádhernú kartu. Jana Oblaka. Borci, ideme na limitky, borci. Môžem začať? No, môžeš. OK, tak začneme mojím. Pôjdeme tu úplne na pohodu. Prvá limitka. Kámo, tento dizajn mám rád. Zielinský. No, celkom nejsem rád, ako no. Ja mám Povedať? Leva, limited edition. Borci. Leva? Jo, leva. To nám už koľkokrát padlo. Borci, aký mi, čo ti dáva? A snad niečo dobré. Kamo. Tu, kamo. Borci, ja tu mám tiež Hakimiho. GG. Takže doslova. Potom tu máme Lunina. Vitíňu. OK, kámo, tak to mám lepšie asi. A Harryho Kanea. OK, tak dúfam, že sa vám toto video dneska ľúbilo. Nezabudnite like a odber a čus.